Nazdar, som Axona, zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto krátkom videjku si ukážeme gamblingovú stránku, ktorá sa volá csgofast.com. Na tejto stránke sa nachádzajú 4 minihry alebo 4 gamblingové hry. Je to jackpot, fast game a nejaká ruletka, proste to je jedno. Najlepšie je na tejto stránke, že keď si rozkliknete freecoin, dáte read more a vy sa prihlásite cez tento link, zadáte tento kód, dostanete nejakých cca 45 coinov. Za každého pozvaného kamaráta, či je to kamarát, nekamarát, proste hráča, dostanete ďalších 10 coinov. A máte tu daily bonus tiež 10 coinov. Takže za každých 24 hodín dostanete 10 coinov. Ja som si takto nazbieral už takmer cez 300 coinov a najlepšie na tom je, že keď si rozkliknem story, tak za tých 300 coinov si môžem nakúpiť hociakú zbraň. Nemusím tam depozitovať žiadne skiny ako na iných stránkach, že musím depozitovať, až potom môžem vyťahovať. Proste nazbierate si takto, nemusíte tam nič depozitovať, nič dávať. Naklikáte si skiny, dáte buy, dáte tam svoj trade link a máte svoj skin. Takže ja vám túto stránku len odporúčujem. Ak máte šťastie, tak sa môžete zapiť do týchto hier, vyrobiť si. No ja ich nehrávam, pretože ja som unlucky. Takže ja vám prajem veľa šťastia, good luck a čau pri ďalšom videi.